Bolo to pre mňa také prekvapujúce, pretože som dostal SMS-ku, ktorá ma pozvala na to grémium a potom prišiel za mnou zastupujúci predseda pán Žiga, že teda pán Andrej Danko si neželá, aby som bol ďalej člen grémia, takže som povedal, v poriadku, ak je toto váš prístup a zase Andrej Danko diktuje, čo máme a čo nemáme, ja odchádzam. To nepriateľské chovanie sa Andreja Danka, celkovo to, dá sa povedať, ročné vyjednávanie a medzi riadkami naše sťažovanie na celú túto situáciu, myslím si, že tu nie je reči o nejakej spolupráci s Andrejom Dankom a s klubom SNS, pretože veľmi dobre viete, jednak ma zaviazal s ním na uznesení, že s Dankom sme minuli všetky možnosti. Ja sa smejem, že avereznej terapii, ako je to v prípade Medveďov, ale všetky prvky možnej komunikácie. Takže tu skutočne ja nevidím priestor na nejaké vyjednávanie s Andrejom Dankom. Je to typ človeka, ktorý si neváži akúkoľvek dohodu ústnu a nie to ešte písomnú, ktorú aj sám podpíše. Absolútne nesnažujeme túto možnosť. Pravda, že veď my chceme participovať na vládnej moci jedným členom vlády, ktorý nám patrí, ktorý nám bol dokonca sľúbený jeden rezort. Nestalo sa tak. Nejaké, by som povedal, vydieranie z našej strany neprichádza do úvahy, pretože naplnenie nejakých dohôd a sľubov nie je predsa vydieraním. A my sme sa trpko sklamali a vlastne sme ostali podvedení na základe čestného slova, podania si ruky, že bude tu niečo platiť a neplatí absolútne nič. Čiže nám sa nečudujte, v akom sme postoji. Snažili sme sa, vravím, rok toto riešiť v kuchyni, nedalo sa a výsledok máme tu. No pozrite sa, v ústave máte napísané, že poslanec Národnej rady Slovenskej republiky zvoleným mandátom svojich voličov a má hlasovať v rámci svojho vedomia a svedomia najlepšieho, ako vie, v prospech svojich voličov. A v tomto duchu bude sa niesť aj naše hlasovanie. To je presne to, čo už som zopakoval. Naplnenie dohôd nemôže byť predsa reč o nejakom vydieraní. Ja by som skôr povedal, že to smeroval tak trošku aj tomu Andrejovi Dankovi, ktorý pred ním v momente toho prejavu sedel, pretože myslím si, že ak tu niekto vydiera celú koalíciu, tak je to ROK a Andrej Danko, takže na tomto sa iste zhodneme. Ja som si to vôbec napríklad nestiahol na seba, pretože my nevydierame. Znova opakujem, my trváme len na dodržiavaní dohôd, ktoré nám boli jasne dané. Jednu vec vám môžem povedať iste, momentálne neprebiehajú s republikou žiadne rokovania a čo ukáže politická budúcnosť, to viete veľmi dobre, že je v hviezdach. Ja si myslím, že účelovo pán Taraba vystrihol zase z kontextu uznesenie z jesene minulého roku Najvyššieho súdu Českej republiky, ktorá rozprávala práve o korupčnom kupovaní si hlasov poslancov, ale bolo to niečo úplne iné. Tam sa jednalo o to, že vlastne hlasy opozície si chceli kúpiť nejakými štátnymi flekmi. V tomto prípade to nepripadá do úvahy, pretože chceli vymeniť vlastne poslancov opozície za takých, ktorí by im zahlasovali za dané veci. Lenže v tomto prípade je koaličná zmluva, partnerská dohoda, džentlmenská dohoda medzi politickými stranami a nemôže tu byť reči predsa pri rozdeľovaní nejakých štátnych postov v rámci koaličných partnerov, pretože to je bežný jav politiky, respektíve inak sa tá politika vykonávať nedá, že si koaličné strany medzi sebou rozdelia jednotlivé štátne posty, či už vládne posty, alebo administratívne posty. Takže toto trošku nevydalo pánovi Tarabovi. Naopak, viete, ja som neprávnik. Ja naozaj nechcem byť ako truhlík v politike, ako aj pán Taraba, že sa vyjadruje k absolútne všetkému. Nie je to moja parketa, ale myslím si, že skôr táto trestnoprávna rovina sa dotýka koaličnej zmluvy, lebo tam máte jasne dané, že vy ako koaličný poslanec nemôžete hlasovať za poslanecké návrhy opozície. Toto skôr by sa dalo klasifikovať z trestnoprávnej roviny ako nejaké obmedzenie v rozpore s ústavou, ktorá vám zaručuje, že môžete hlasovať v rámci svojho vedomia a svedomia. No keďže tu vidím z každej strany, že je tu nie snaha otvárať koaličnú zmluvu z titulu toho, že sa boja, že Danko ho znova nepodpísal, lebo dneska sa asi všetko točí okolo ješitnosti Andreja Danka, tak by som to navrhoval jednoducho spraviť memorandum s 3 nezávislými poslancami, v tomto prípade mnou, pánom Šenčíkom a pánom Ľuptákom, keď už sa tak ohrážame niekde menovať tú národnú koalíciu, že nebola v riadnych parlamentných voľbách zvolená, tak tu spraviť memorandum s vládnou koalíciou, so
so všetkými, dá sa povedať, lídrami vládnej koalície a 3 nezaradenými poslancami, Huliakom, Ševčíkom a Ľuptákom a tým pádom je celá záležitosť vyriešená. Budeme participovať jedným rezortom na vláde z portfólia Andreja Danka, vec vybavená. A tak ako povedal pán Ľupták v predchádzajúcom rozhovore, rozdať karty na novo, čo Andrej Danko s pánom Tarabom jednoducho opomenuli, že je tu niekto tretí, kto ich dostal do parlamentu. Samozrejme, že máme záujem o rezort ministerstva životného prostredia, pretože ten nám bol od samého začiatku sľúbený v rámci výmeny prezidenta, ale my sme otvorení akejkoľvek debate.